pri väzenku trojtretinu. Dobre, takže som zapol nahrávanie. Rozpočet môžeme riešiť, ale to dodatok, čo vtedy... Hej, môžeme? Ty pomni, hej? Tu potom vám dám delegačné listy. Začíname, či? Pri takých závažných veciach je toto, keď je také, jasne, že ešte nie je neporušený, ale ak je rozpočet možný, tak troje možno schodil. Hej, troje. Ste prítomní 5 a kraja vo Slavie Slav. Je to také na hlavu, taký dôležitý tento... A toto, čo by som povedal, že je najdôležitejšie. Lebo to je v podstate o tom sa odvíja celý rok. Najlepší by bolo na druhú schôdzu. Ja neviem, jak sa javujú také ostatné poslanci. Hej. To už sme druhý raz tak celým sme 5. No. Aj pred rokom presne som pozeral, lebo som pozeral, že ak sme schváľovali 6 sme boli pred rokom. Dobre, môžeme, ne? Príjemný podvečer, vážené dámy, vážení poslanci, milí hostia, pán kontrolór, srdečne vás vítam na zasadnutí obecného zastupiteľstva v podstate 3., ktoré sa koná dnes 18.4. 17. hodine. Čo sa týka počtu poslancov, celkový počet 9, 4 ospravedlnení, čiže 5 sme prítomní, takže sme uznašenia svetým. Čo sa týka programu, obdržali ste tento program po pozvánke. Cez mail v podstate bol poslaný. Čo sa týka programu, prejdem body. Otvorenie a schválenie programu, určenie zapisovateľov, informácia starostu, plnenie úloh vyzvojujúcich prijatých uznesení, správy z kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce, schválenie rozpočtu obce Banské na rok 2024, schválenie dotácií poskytnutých z rozpočtu obce Banské, schválenie súhlasu obecného zastupiteľstva s podporou obce v rámci procesu usporiadania právnych vzťahov s pozemkom pod osídleniami, schválenie obecného zastupiteľstva, zapojenia sa do výzvy rozšírenie materskej školy v Banskom, názov výzvy zvýšenie kapacít materských škôl, 9. bod schválenie otváracích hodín prevádzky bar Poľana, schválenie zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na záujmové vzdelávanie detí a mládeže, schválenie novelizácie číslo 1 z 2004 k väzenku číslo 1 z roku 2023 o podmienkach poskytovania finančného príspevku, schválenie zásad hospodárenia s majetkom obce Banské, schválenie rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Banské, 14. rôzne, návrh na uznesenie, záver. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Banskom schváľuje program obecného zastupiteľstva, tak ako ste obdržali pozvánke. Pristúpime k hlasovaniu. Dobre. Ďalej, čo sa týka má niekto nejaké návrhy, v podstate môžem na zmenu alebo vypustenie
podľa mňa, že máme tu dosť závažné veci, aj sme rozprávali, takže ak súhlasíte, by sme vynechali schválenie zásad hospodárenia s majetkom obce. Bol taký aj návrh schválenie rokovacieho poriadku. Z tohto dôvodu, aj lebo chcem doplniť ešte aj bod odborné stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu obce Banskej. Čo sa týka dva body by som ako navrhol vypustiť a zároveň doplniť za správu stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu obce Banské. A ďalej, ak by ste súhlasili, máme tu hostia, ako vidíte, či by nebol problém, aby sme presunuli tento bod, alebo môžeme nechať tak, ale presunúť tento bod, čo sa týka schválenia súhlasu obecného zastupiteľstva s podporou obce, čiže tu je tento národný projekt, asistencia obce s prítomnosťou MRK pri usporiadaní právnych vzťahov pozemkov, že by sme hneď uprednostnili, keďže majú ešte svoje povinnosti po určení, hneď by sme mohli, že by sme im dali slovo. Dobre. To je ako môj návrh, má niekto niečo nejaký bod? Saša Michal by sme dali, pán poslanec Ivančov, že by sme hneď dali sedmičku hneď po dvojke. To by oni v podstate už, lebo majú ešte povinnosti. Takže vypustíme. To sú také. Aj by som povedal, že nech sa... Tým pádom sme iba 5, takže väzenko. Môžeme. Hej, ale ja si myslím, že aj nech prídu ostatní poslanci, ako pán poslanec Litin hovoril, že aj zásady, to sú také tam... Na to potrebujeme samostatnú schôdzu. Takže tak. Je toho viacej, takže tak. Ak súhlasíte. No, čiže návrh na uznesenie. Ešte, minulý rok som rozprával, vlastne my schválime rozpočet a ten 5. 6. rok by som prehodil, bo vlastne na schválenie dotácií, my schválime rozpočet a následne ho musíme opravovať. Že Najprv dotácie a potom schválime. Nie, najprv rozpočet a potom dotácie. No ale keď tam nebudú peniaze a schválime tie dotácie, tak musíme zase opravovať rozpočet, akože. Že vymeniť, hej, no, môžeme. Dobre, takže vymením takisto tých bodov, keď... Aj vlastne v tej ponuke od predaj tiež by mala byť dopredu čiste, na čo počítam, alebo nie, ešte pred schválením rozpočtu. Ja? Odpredaj. Áno. Vlastne tiež, keď schválime rozpočet, tak nejaká ponuka na odpredaj by potom je tiež taká nerentabilná už akože, hej, po schválení rozpočtu. Či do toho ide, alebo chcem, alebo nechcem, alebo vlastne. Že by sme to prejednali pred schválením rozpočtu. Už ak sa vyjadríme tak, ale mal by tu nejaký logický postup. Takže schváľovanie rozpočtu to sú máme, nie? Prečítať. Nie, ja som chcel tieto vynechať schválenie zásad a schválenie rokovacieho. V podstate toto, čo je ponuka na odpredaj budovy s pozemkom, keď sa zostavoval rozpočet, vôbec sme túto položku ani neriešili. Vidíte, že máme dosť, možno, že už predbieham. Treba nám na tú, v podstate na tú škôlku dosť vysoké položky, takže neviem. Ale tak vy poviete, no. Hovorím. Dobre, už aké príjmeme rozhodnutie také, ale malo by to byť pred schválením rozpočtu. Lebo je to zase ponuka na odpredaj. To je vlastne redundujúca skôrka. Dobre, Takže pani Lipkošová, že dala ponuku na predaj budovy s pozemkom a že mal by ten bod byť pred rozpočtom. Pred schválením rozpočtu. Môžeme presúť. Nezakomponujeme do rozpočtu. Áno. Toto je jasný taký som. Áno, to je len ponuka. Ja si myslím, že takto Dobre. na tieto dva. Však to v podstate... A hlavne na toto urobiť takú samostatnú, lebo toto potrebujeme. Toto viacerí, ale takže tak, môj taký návrh. Čiže môžem dávať návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Banskom schvaľuje program obecného zastupiteľstva s tým, že bod 7 sa presunie hneď po bode 2 a potom, že sa vypúšťajú dva body, schválenie zásad hospodárenia s majetkom obce Banskej a schválenie rokovacieho poriadku obce Banskej a doplní sa ešte bod po správe
z kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra, čiže po tomto bode sa doplní odborné stanovisko hlavného kontrolóra rozpočtu obce. Tak. Pristúpime k hlasovaniu, kto je za? Dobre, ďakujem. Čiže určenie zapisovateľov, druhý bod, overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie, zapisovateľ pani slečná Mariana Dargajová, overovateľia na môj návrh pán Litvin, pán poslanec Litvin, pán Ivančo, nie? Nemôžem byť. Lebo? No mám tu dajaké, nebudem tu, pravdepodobne. Aha, takže, dobre, pán poslanec Litvin sa dostáva ovoľné. Čiže pán poslanec Ivančo a ja som len pozeral podľa poradia. To dáme Maroš. Maroš, ty si bol? Môžeme, jasne. No, takže tak. Čiže čo sa týka overovateľia zápisnice, pán poslanec Ivančo, pán poslanec Maroš Petruň a čo sa týka zapisovateľ magistra Dargajová.